Nechať ich ísť bude asi ťažšie, ako sme si mysleli. Myslíš, že sú pripravené? V to dúfam. Nesú to dosť zle. Tak a sme tu. Čo urobíme? Počkáme. Budeme tu hliadkovať, kým sa nenaskytne príležitosť. Ty držíš stráž prvý. Tam to je. Dúfam, že sa ti nesníva. Zbadal som tam niečo veľmi chlpaté. Sú dva? Ktorý je ten bat? Lietajúci bat to dokázal. Obaja sa podobajú na psa na fotke. Je to ťažšie, než som čakal. Ste hore? Ste hore, mládež? Čo je? Už áno. Ticho, nebuď spiace psy. Sú tu noviny? Kamoši, premýšľal som a som si istý, že musíme utiecť. Čože? Prečo? Útek pred problémami naše problémy nevyrieši. Nie, ale aspoň ostaneme spolu. To je dobrý postreh, Pažroško. Ak súhlasíte, povedzte áno. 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 Pomoc! Prišli sme o Pažroška. Pomôžte mi! Neťahaj ho za labku! Ups. Ty pes, to je nechutné. Fuj. Wow! Počkajte chvíľu, zabudli sme si obed. Kde sa toľko flákáš? Skočím na teba, ak tam i hneď nevlezieš. Wow. Padáme. Tie psi! Srkli sa. A rozmnožili. To musel byť ten bada jeho žena. A to sú ich ščence. Kam idú šteniatá? Tam príde aj mama s otcom. Tadiaľto, poďte za mnou. Počkajte. Možno by sme mali chytiť šteniatka. Sú rozkošnejšie. To nie je naša úloha. Ale dobrý lovec vie, kedy má improvizovať. Poslúžia nám ako návnada. Och, páni moji. Šišky. Tam to je. Chytil sa na to. Poď Gockovi. To je moja šiška. Pustite to. Nechaj! Mám ho. Moment, počuli ste to? Kde je Pažroško? Ten obchod so šiškami. Možno by som mal počkať a myslím, že asi potrebujem lopatku. Decká, počkajte. Šteniatka, sú preč! Tušila som, že to nedopadne dobre. Pažroško. Šteniatka, počujem ich.